Tak už je to tu. Máme to čierne na bielom. Ak niekto niekedy pochyboval, že by sme tu mohli byť len sami na tejto zemeguli, nie je to pravda. Sú tu s nami a žijú tu medzi nami aj mimozemšťania. Áno, je to pravda. Veď to povedal sám americký Donald Trump. A keď to povedal Donald, tak to je zaručene pravda. Minimálne dnes. Uvidíme, čo zajtra. Ja som to už hovoril dávnejšie, že takáto situácia tu už bola v minulosti. V susednej dedine sa to naozaj stalo. Prileteli tí malí zelení mužici hrošne poďovaní. Prileteli tam a v miestnom rozhlase hlásili: vážení občania, do našej obce pravdepodobne prileteli mimozemšťania. Sú takí malí, zelení, s veľkými vypulenými očami a keby ste ich náhodou stretli, tak veľmi opatrne. Rozprávajte pomaly, aby ste ich nevystrašili. V ten deň, v tú istú hodinu, miestny sedlajak Jano zaorával na poli zemiaky a zrazu si všimol, že v kríkoch vidí také malé zelené s vypulenými veľkými očami. Pomaličky prišiel bližšie a hovorí: ja som Jano a ja tu oriem. A z kríku sa ozvalo: a ja som horár a ja tu seriem. Tak teraz rozmýšľam, že či tí mimozemšťania sú naozaj tu. Či je to fuck alebo mýťus. Nuž, niečo si z toho treba zobrať. V každom prípade treba ich prijať tak, aby sa medzi nami cítili dobre a príjemne. I keď ja som si doteraz myslel, že som častokrát obklopený mimozemšťanmi, i keď sa ukázalo, že sú to v konečnom dôsledku ľudia. Vyčkáme, počkáme a uvidíme teda, že čo sa bude diať. V každom prípade vám pre dnešný deň prajem peknú sobotu, pekný víkend a opäť niekedy na budúce s úsmevom na tvári. Dovidenia.